Vieme, že sme najlepší, alebo we know we are the best. Každý, kto zažil aspoň raz atmosféru tábora Chachaland, vie, že naše moto naozaj neklame. Status najlepších však sebe nesie aj veľkú zodpovednosť. Sme ambiciózni a neustále pracujeme na tom, aby sme sa posúvali vpred. Bez pomoci sponzorov, partnerov a dobrovoľníkov by to bolo veľmi náročné. Preto im aj touto cestou ďakujeme. Chcete aj vy podporiť naše táborové aktivity? Môžete tak spraviť poukázaním 2% z dane nášmu občianskému združeniu. Podporte Chachaland, zem smiechu a zábavy pre vaše deti.